Russia's energy companies continue to pivot away from Europe and towards Asia for future sales. It will be very difficult for Europe, if not impossible, to substitute the Russian gas flow. It is one step closer to ending its reliance on Russian gas. Slovakia's Prime Minister Robert Fico has met with Russia's President Vladimir Putin in Moscow to discuss the future of Russian gas deliveries. To ruský, hoci ja som aj priaznivec ruského plynu, Európska únia je druhý najväčší odberateľ ruského skvapalneného plynu. Ruský plyn tečie do Európy inými spôsobmi. Sankcie na Rusko, a to hlavne tie energetické, nielenže neúspeli, ale Rusku zabezpečili rekordné tržby v ich energetického sektoru do ich štátneho rozpočtu. Rusko svoj stratený dopyt do Európy nahradil predajom do Ázie, kde sa časť ich ropy spracovala a predávala späť do Európy za oveľa drahšie ceny. Tieto sankcie narušili energetický obchod a poslali ceny plynu a ropy na nové maximá, čo pre spoločnosti a ľudí znamenalo väčšie výdavky na každodenný život. Jedna strana je názoru, že Európa a ich spojenci reagovali správne na potrestanie Ruska a to, že to zasahuje horšie Európu ako Rusko, sú len vedľajšie škody, ktoré sme ochotní postúpiť ako podporu Ukrajiny a ich demokracie. Druhá strana však namieta, že táto politika západu voči Rusku poškodila viacej obyčajných ľudí v Európe, ktorým sa životná úroveň znížila kvôli vysokým cenám za energie a mali by sme znova obnoviť dovoz lacného ruského plynu. V dnešnom videu sa pozrieme na možnosti, prečo by sa mohol alebo nemohol obnoviť tok ruského plynu do Európy a aká je to pravdepodobnosť. Takže napíšte mi vaše názory, či súhlasíte s politikou západu voči Rusku a taktiež, či ste za alebo proti tomu, aby sa obnovili toky ruského plynu späť do Európy. A teda bez žiadneho zdržania, poďme hneď na video. Po väčšinu povojnovej histórie bolo Rusko najväčším európskym dodávateľom ropy a plynu. Avšak po ruskej invázii na Ukrajinu Európa výrazne znížila svoju závislosť od ruskej energie a do roku 2024 tvoril ruský plyn len 18% z celkového dovozu zo 74% v roku 2000. V posledných týždňoch sme však videli záplavu správ, že Trumpova administratíva a taktiež niektoré časti Európy zvažujú opätovné zapnutie kohútikov v rámci dohody na Ukrajine. Hlavne nemecké priemyselné odvetvia na východe krajiny už plánujú čas, keď sa ruský plyn vráti späť do Európy, povzbudený obnovením rokovania ohľadom možného mieru medzi Ruskom a Ukrajinou. Európa strávila 3 roky odvykaním si od plynu z východu s najväčším dopadom, ktorý pocítilo Nemecko, najväčšia ekonomika regiónu. Nemecký priemysel bol vybudovaný na lacnom ruskom plyne a rastúce ceny energií im brzdili rast a prinútili niektorých výrobcov presunúť výrobu do zahraničia. Niektorí z nemeckých riaditeľov veľkých spoločností sa vyjadrujú, že jediný spôsob, ako oživiť priemyselný sektor Nemecka, je získať späť lacný ruský plyn. Nemecko zažíva úpadok ich výrobného sektoru už od roku 1990, keď ich výrobný sektor tvoril až 40% celkového HDP, no dnes je to už len okolo 27%. Avšak od 2022 môžeme vidieť, že ich výrobný sektor padol do kontrakcie, ktoré nezažili od covidu alebo taktiež finančnej krízy v roku 2009. Spoločnosti ako Volkswagen, Continental alebo taktiež Bosch oznámili v roku 2024 tisíce prepúšťaní, hlavne v dôsledku vysokých cien za energie. And unfortunately, we had to announce that the board intends to close at least 3 sites, carry out mass redundancies for all other sites, and reduce the number of products. Je však dosť zložité si predstaviť, že by Európa oživila obchody s Ruskom pre aspoň 3 hlavné dôvody. Prvý a najzreteľnejší dôvod je, že väčšina európskych lídrov stále považuje Rusko ako hrozbu a vrátiť sa späť k ich plynu by podľa nich podkopalo európsku energetickú bezpečnosť. Stále viacej a viacej času trávime online, kde máme uložené skoro všetky naše informácie a práve preto by sme mali brať veľký dôraz na ich ochranu. Tu prichádza náš prvý sponzor na tomto kanáli, NordVPN, ktorý sa vám o toto postará. VPN je skratka pre virtuálnu súkromnú sieť a je to nástroj, ktorý zašifruje váš internetový prenos a zakrie vašu IP adresu a taktiež vašu lokáciu. Virtuálna privátna sieť výrazne zvyšuje vaše online súkromie a taktiež bezpečnosť. Vďaka jeho šifrovaniu nemôžu tretie strany špehovať vašu online aktivitu a sieť NordVPN vám taktiež umožňuje prekonať cenzúru internetu. Nie všetky webové stránky alebo aplikácie sú dostatočne ochránené a informácie, ktoré sprístupníte ich používaním, môžu byť ukradnuté internetovými zločincami alebo taktiež tretími stranami. NordVPN vám taktiež pomáha sprístupniť geograficky zablokované aplikácie
alebo taktiež webové stránky, takže hoci kde ste, si môžete vychutnať vašu obľúbenú telenovelu alebo taktiež seriál. NordVPN vás taktiež ochráni, ak používate verejné internetové pripojenie, napríklad v hoteloch, letiskách alebo kaviarniach. Bez nej môžu zločinci použiť mnoho metód na špehovanie vášho internetového prenosu, ukradnutie vašich údajov alebo vloženie škodlivého softvéru do vášho zariadenia. Vďaka tomu, že NordVPN je sponzor tohto videa, tak nám dali super ponuku, kde ak si kúpite dvojročný plán, tak dostanete 4 mesiace extra zadarmo a taktiež garantovanie vrátenia peňazí do 30 dní. Takže kliknite link v popise alebo taktiež v prvom komentári pod videom. Nezabudnite použiť promokód THEEKIS a poďme späť na video. Druhý dôvod by mohol byť to, že Európa už pracuje na diverzifikácii svojej energie a zaviazala sa, že do roku 2027 prestanú úplne dovážať ruský plyn. Aj keď je v súčasnosti dopyt po plyne v Európe dosť veľký, tak sa očakáva jeho zmenšenie do roku 2030 a Európa by mala mať dosť iných zdrojov, ktoré by jej dovtedy zabezpečili ich potrebu. Po tretie, Európa bude mať pravdepodobne iné zdroje plynu v blízkej budúcnosti, keďže Trump chce zvýšiť americký dovoz ich skvapalneného plynu do Európy. Jedným z hlavných dôvodov, prečo sa Európa v 20. storočí tak silno spoliehala na ruskú energiu, bolo to, že nebolo k dispozícii veľa iných možností. Po ropnom embargu v roku 1973 sa dodávky z Blízkeho východu začali javiť ako nespoľahlivé a Amerika nikdy nemala taký veľký záujem o export vlastnej ropy a plynu cez Atlantik. Jednak kvôli americkým politikom, ktorí chceli udržať domáce ceny plynu nízke a taktiež preto, že Amerika spotrebovala viac energie ako vyprodukovala, čo sa však zmenilo v roku 2019. Avšak táto dynamika sa mení a Trump dal jasne najavo, že chce, aby Európa kupovala viacej amerického plynu a ropy, inak bude čeliť clám. Trump is threatening the European Union with tariffs if member countries don't buy more American oil and gas. Európa už pristúpila k inštalácii ďalších terminálov LNG a podpísala dohody na získanie väčšieho množstva paliva vyrobeného z Ameriky, aj keď je ich LNG v súčasnosti relatívne drahý. Správa energetického výskumu Aurora ukazuje, že zvýšenie exportu LNG z Ameriky by mohlo viesť k poklesu cien plynu v Európe o 9% do konca tohto desaťročia, a to najmä preto, že by to Európe pomohlo diverzifikovať svoje dodávky. Taktiež tu ale máme dva malé rozpory v Trumpovej politike, ktoré by sme si mali povedať. Prvý je, že export energie do iných krajín riskuje zvýšenie cien americkej domácej energie, čo by pre Trumpa a jeho administratívu nebolo vôbec dobré. Druhý problém je, že Trump naznačil, že by chcel zrušiť ekonomické sankcie na Rusko, to by však zrušilo obmedzenia na ruský skvapalnený plyn, čo by bolo v rozpore s jeho plánom, aby Európa kupovala viac amerického plynu. Takže povedali sme si dôvody, prečo by Európa neobnovila tok ruského plynu a teraz sa poďme pozrieť na dôvody, ktoré by otvorili predstavu, že by sa plynové kohútiky do Európy mohli späť otvoriť. Na druhú stranu opačný argument, ktorý druhá strana prezentuje, je, že ak sa obnovia obchodné vzťahy medzi Ruskom a Európou, tak tam bude menšia šanca na to, že by sa Putin niekedy pokúšal napadnúť Európu, keďže bude na nej závisieť ich ekonomika. Maďarsko opäť odložilo obnovenie sankcií Európskej únii voči Rusku, čím na poslednú chvíľu vznieslo požiadavku, aby Ukrajina znovu otvorila svoje plynovody a umožnila ruskému plynu prúdiť späť cez kontinent. Kroky maďarského premiéra apelovali k nedávnemu ukončeniu dohody medzi Moskvou a Kyjevom o udržaní lacného ruského plynu prúdiaceho do Európy. Viktor Orbán a taktiež Robert Fico trvajú na tom, že stratené dodávky budú mať hrozné dôsledky pre ich náklady na energiu a taktiež bezpečnosť. Niekto bráni tranzitu plynu na územie Slovenskej republiky, ak niekto bude spôsobovať zvyšovanie cien plynu na území Európy, ak bude niekto spôsobovať obrovské hospodárske škody Európskej únii, je to pán prezident Zelenský. Ukrajina však rozhodne odmieta obnoviť dohodu a Európska únia tvrdí, že tieto dve krajiny môžu ľahko nájsť iné zdroje paliva. Druhým dôvodom, prečo si aspoň niektorí ľudia myslia, že Európa by mohla alebo mala obnoviť svoj energetický obchod s Ruskom, je ten, že európske energetické sankcie voči Rusku neboli vôbec úspešné. Zatiaľ čo sankcie Rusku sťažili vývoz ropy a plynu, tak narušenie svetového obchodu zvýšil ceny týchto komodít a to pomohlo Rusku zarobiť viacej, aj keď ich predávali za nižšie ceny. Takže druhá strana si myslí, že keď sa zbavíme sankcií, tak by to mohlo práve že Rusku znížiť tržby z energetického sektoru, tak ako sme to mohli vidieť pred rokom 2022.
Taktiež Európa naďalej kupuje 50% ruskej ročnej kapacity plynu, a to cez skvapalnený ruský plyn, ktorý bol v roku 2024 na rekordných hodnotách, a taktiež cez posledný plynovod Turkstream, ktorý ide na maximálnu kapacitu. Rusko tiež presunulo svoj vývoz do Ázie, kde Čína v novembri kúpila až 47% ruského vývozu ropy a za ňou nasledovala India, ktorá predstavovala 37%. Taktiež časť tejto ropy sa rafinuje v Ázii a potom sa predáva späť do Európy. V týchto dvoch videách som podrobne rozoberal, ako Čína a India zachránili Rusko a ako sa Rusko po sankciách vedelo obrátiť a nájsť si iných kupcov na svoje produkty. Takže si to určite pozrite, aby ste pochopili, ako veľmi sa Čína a Rusko spojili, a to hlavne ekonomicky. Ďalší dôvod, ako som už spomenul predtým, je, že niektorí predstavitelia veľkých spoločností, a to hlavne v Nemecku, tlačia na znovu spustenie lacného ruského plynu späť do krajiny, aby obnovili kapacitu výrobných sektorov, ktoré boli vďaka veľkým cenám za energie narušené. Avšak si musíme uvedomiť, že najväčší a najstarší európski kupci ruského plynu, nemecká Unipa a taktiež rakúska OMV, už vypovedali zmluvy s Moskvou a znovu prerokované zmluvy by zrejme nemuseli byť také výhodné. Takže dajte mi vedieť, čo si myslíte vy, či by tam mohla byť šanca na obnovenie ruského plynu do Európy, a taktiež mi povedzte, či by ste s tým súhlasili alebo nie. Moje meno je Jakub Dekíš a ja vám ďakujem za pozretie až do konca. Vidíme sa na budúce. Dovidenia.